Čo sa to tu deje? Kúpka mesa, babi. Lebo čo? Boli sme špinaví ako jeden hnoj. Špliecha to tu všade. Dobrý deň. Dobrý deň. Teli, toto je Havinko. Kde je Havo? Tam je Havo, jaj. Jaj. Ahoj. Dievčata, ako to zjeste na gauči? Môžete byť teraz, lebo ste okúpkané čerstvo. Sofa, čo si to nejdeš užiť, že môžeš byť na gauči, hop? Poď sem, hop, poď. Sofa, poď tu, hopa, poď. Hop, jaj. No užiť si, že môžeš byť na gauči chvíľu. Beztrestne. Lebo ste krásne okúpkané čerstvo. Chceš ho spápať toho Hava? Chceš ho spápať toho Hava? Pohľaduška z Lolušku? Pohľaduška z Lolušku? Hop! Jaj, tak ju chňapa. Jaj, uši mokré. Ešte šťastie, že Loluška je čerstvo okúpkami, Havinko, že? Jaj! Tak si jej vytrhla a ona. No kúkam. Už to nebudeme trápiť, len som chcela, aby ste sa zoznámili. No kde je Havo? Kde je Havo? Jaj! Decka, nechcel som... Zase ste špinavý ten displej, to je strašné. Nechcel som natáčať vonku, lebo tam fúka vietor a nepočuli by ste ma. Ja som utiekol do Mercury Marketu, pretože som musel ísť kúpiť predlžovačku, takú na bubne, namotávaciu, na ten kultivátor, aby som to dnes teda mohol posekať tú zeminu. No a ešte idem na poštu, musím tam ísť niečo poriešiť, odovzdať a odoslať. Pozriem sa v postboxe, či niečo nemáme a idem kúpiť nejaké suroviny na dnešný obed. Dnes bude duby variť, kuracie, mäsko na horčicovej omačke s uhorkou a toto jedlo som prvýkrát ochutnal, keď ho varila, keď sme boli spolu asi 2 týždne aj s topankami. Tak ona toto varila spolu bývajúcej, vtedy ešte. Dala mi ochutnať a ja som sa v tom momente zalúbil, bol som vybavený, hotovo, láska až doteraz, lebo ona to vie úplne mňam geniálne pripraviť. Loli, ideš dostať bobo, no áno. Ideš dostať bobo, joj, on sa bude asi mixovať. Tak, vydržíme pekne, vydržíme. No krásna si, dobre. Jak lúsk? To, čo ste pred chvíľou videli, bolo očkovanie v domácich podmienkach. Lebo keby sme mali s týmito kočencami teraz ešte letieť do Bratislavy, tak to by bolo teda ozaj katastrofické. Ešte v týchto situáciách, že ja som chorá, malinka, tiež nie vo svojej koži a máme toho celkovo dosť, takže sme to vyriešili tak, že sme dali do takej skupinky, že hľadáme veterinára, či tu nejaký nie je na okolí, a oni nám dali číslo na tohoto pána, teda dvoch, ktorí sú pojazdní, takže oni k vám prídu domov. A prišli, zaočkovali a tuto už sa ide dávať odmena, lebo babi to zvládli veľmi statočne. Ja aj zabudla som, hej. Sofia ani nepipla, veru. To je nezvyčajné. Dostane pamosku, jaj. Jaj. Ešte?
Lololololi. Natrusili Lola. Aj tak musíme vysávať. Aj tak musíme vysávať. No ešte jednu. Kto bol poslušný? Kto to zvládol bravúrne? Ham? Hop. Ham? Hop. Ešte poslednú. Potom budeme večerať. Ham? Hop. Ty kokos, ja som si až teraz uvedomila, že je už 5 hodín. Dneska čo sa stalo? Ja neviem. Kedy. Že bzm a 5 hodín zrazu. Ako posledných 6 mesiacov. No ale dobre, ale tak akože dneska to nechápem. Ja neviem tiež, kde sa to podelo. Takže sme zaočkovaní, máme očervovacie tabletky, to im ešte musím dať. Len tam ide o to, že ešte sme vám nerozprávali, že baby budú musieť ísť do psačieho hotela. Psieho hotela, neviem, ako sa to presne skloňuje. Nakoniec sme sa takto dohodli, rozhodli, lebo stále sme sa tomu vyhýbali kvôli sofe a tak, ale ako celý život teraz nikam neísť kvôli tomu, tak to už ozaj nie. Takže bude to musieť Sofie nejako zvládnuť. Lolušku sme si chceli zobrať so sebou, ale ona nemá ten cestovný nejaký preukaz, či ako sa to volá. A na to treba, aby bola začipovaná a my sme proti tomu, takže ako nie výhradne, ale že všetci, aby to mali. Takže bude musieť ísť aj ona tam, tak dúfam, že to nejako prežijú. A teraz je len otázka toto, že či bude stačiť toto kompletné očkovanie alebo ešte nejaký kotiercový kašel proti kotiercovému kašlu. Tak ja to uvidím až dneska, keď ich budem zaregistrovávať do toho hotela. Tak pevne verím, že to nebude potreba, lebo potom neviem, čo urobíme. No, potom prúser. No a ja som tu dneska vyvarala, aby sme mali aj na zajtra, lebo zajtra je sviatok, takže robila som kuráciu, alebo tzv. Kunáciu polievočku zeleninovú. Tu máme k tomu slíže. Tuto je kaša. A tu priatelia, to si ňufo vyžiadal kurácie na tých uhorkách. To som si ja vyžiadal, ako som vám už dnes hovoril, že na toto jedlo má táto žena zbalila. Som sa zalúbil, keď som to ochutnal. Je to tak? Neviem, či to tak je, ale jak som rýchlo musela ísť uspávať malú a potom došli tí pani, tak som zabudla odsediť rezance a teraz je z nich kaša. To sa v tej polievke stratí. Správno, neviem vopred. Že ten pán hovorí, že jaj, a ona je stará, aká je vychudnutá, že nemá ani žiadne zuby, no tak ona je stará. My hovoríme, že nie, my sme jej museli dať vytrhať, že nevieme, koľko má rokov, ale akože už je staršia, ale že no, tak to ona už je veľmi stará a toto. Pamätáš sa, pred 4 rokmi, keď sme jej to boli dať vytrhať, tak tá doktorka hovorí, jaj, tá je stará, že tá už za chvíľku vám akože áno, nevydrží, áno, áno. Že ona už bude mať vyše 10 rokov, vtedy hovorila, to bolo pred 4 rokmi. Tak neviem, no, pochybujem, že vtedy mala 10 rokov. Nemám, no podľa mňa nemá toľko. Podľa mňa ona je tak stará, jak Sofia. Môže byť. Majú obidve, no. Tak ona ja by som jej typoval 6-7. Nie, však vtedy mala 3-4 roky, to znamená, že teraz podľa mňa... Ale nevieš to isto. Ale však on mu to držal ho pod krkom, ten povedal mu to, aha, že 4 roky má. Podľa mňa mala vtedy 4 roky a teraz má 8-9 rokov, tak jak Sophie. Podľa mňa, hej. A vieš, akí sú oni, že on nemá zuby, tak je stará. Stará, hej. No, a ja hovorím, ale my sme ich museli dať vytrhnúť. A on to aj tak nepochopil. No. To tu boli takí miestni, dedinskí dvaja, teda zverolekári, pojazdní. A to nám vlastne poradili na Facebooku. Na skupine, do ktorej som sa prihodil ako obyvateľ tejto obce. Ale dá sa tam nájsť veľa informácií, takže je to super, super nápad. Dáta tu papa Macovi nohu. Dáta tu papa Macovi nohu. To sme dostali steli, keď sme mali meetup v sade Janka Krála, tak sme dostali takého krásneho Maca. Ja som ti tam dala odkaz, dobre? Práve si tu vymieňame informácie ohľadom videí na strihanie. Časové hľadisko. Jaké časové hľadisko? No, kde mám vsunúť tie videá? Počas dňa. Počas dňa, dobre. No, a tamto je Loluška, ešte stále môže byť na gauči, lebo ešte stále je čistúčka. A tuto ňufko striha. Čau. Milí priatelia. Ja si takto bublinkujem a chcela by som vás pozvať tuto na obhliadku nášho trávnika,
čo bude obsahovať aj prezentáciu. Ako sa to volá táto? Kultivovania tuto mačo trávnika, ktorý obsahuje kopec buriny a tak ďalej. Trošku to nejde, lebo zem je suchá príliš, takže táto sa s tým trochu trápi a teraz vám ukáže, ako to asi funguje. No pekne, dávaj pozor, nech nestiahneš zo sebou aj toho psa. Dneska som ju kúpala, bolo by to škoda. Tak priatelia, vyzeralo to márne, ale Ňuko našťastie došiel na to, ako sa to robí. A pozrite, jak to krásne rie. Vidíte to poličko už? Krásne obrité. Máme šikovného tata, Steli. Záhradníkos. Ešte vám chcem, priatelia, povedať, že možno som to už hovorila, ale ja si teraz nič nepamätám, to mi musíte odpustiť, že táto časť záhrady, tu sme dávali hovienka istý čas, lebo ešte sme to nemali doriešené. A my sme na tú kvopku nejak tak zabudli a ona sa, tá darebná kvopka, musela tam vpiť do tej zemi. A tu normálne zmutovala tá burina a jediné tuto na tomto mieste rastie neskutočnou rýchlosťou také bajúzedle. Takže tam tie bobky asi nejak zmutovali. Decká, počujete, ako teraz Steli plače? A teraz vám ukážeme, ako ona reaguje na Little Mix, prosím pekne. Jedine Little Mix. Prvé 3 mesiace to boli Backstreet Boys a teraz toto. Úplne sa vždy ukludní za každým. Ešte si zoberiem slovo ja, priatelia. Aj Ňufi ma pochválila za jednu jedinú vec, ktorú som objednal z Číny, a sú to svetlá na schody. Pozrite, ako to vyzerá. A ahojte zajtra, máme vás radi, ďakujeme. Čekujte tie svetla, ktoré som objednal. Aj Ňufinke sa páčia.